Spisovateľ, režisér, dramaturg, výmyselník Jan Uličiansky ma dokázal vždy prekvapiť svojou inovatívnosťou, svojou fantáziou, svojimi nápadmi. Že napríklad z jednej stoličky dokázal urobiť auto, bicykel, dom, čokoľvek, postavu. Mal neuveriteľnú fantáziu, ale fantáziu stále dieťaťa. Stále vedel myslieť ako dieťa a vedel si predstaviť, čo toho diváka, alebo poslucháča, alebo čitateľa prekvapí a čím sa mu dostane do toho jeho srdiečka, do tej duše a vlastne okamžite ho bude mať v tom svojom svete. Keď som s ním skúšala inscenácie, dlho som mala pocit, že skúšobný proces tak si vymýšľame, len sa tak hráme, stále to bolo len také akože, nič sme nemali nahodené, bol týždeň do premiéry a zrazu Janko Uličiansky prišiel s presnými nákresmi, ako každá scéna bude vyzerať. On to mal v tej svojej hlave veľmi dobre vymyslené, postavil to a ono to fungovalo. To bolo vždy veľké prekvapenie, ako dokáže myslieť na každý jeden detail a dokáže to postaviť na tú scénu úplne bezchybne. Jan Uličiansky bol aj vysokoškolský pedagóg, profesor, ktorý učil režijnú tvorbu, autorskú tvorbu, dramaturgiu a sám si vymyslel predmet, ktorý sa volal Poetika bábkového divadla. Snažil sa študentom ukázať, v čom je to bábkové divadlo čarovné, v čom je magické. Úplne jednoduchým trikom. Zobral zápalkovú škatuľku, dal ju každému študentovi a ukázal im, ako sa majú zapáliť pre bábkové divadlo. Čo z tej škatuľky a z tých vojačikov, alebo postavičiek, alebo liliputov v Gulliverovom svete môže vzniknúť. Bol lákavý fantáziou a neskutočnými nápadmi, ktoré by možno ani nikoho nenapadli.